neznáma osoba volala na políciu, že v parku je svetovaný chalan. Prešetriť ide Dungali Orová a stražmajsterka Sucha Vilomená. Čo sa tu stalo? Mojho brata svetovali. Ste v poriadku? Nerozumne mi. A kto svetoval? Ja neviem. Ako sa voláte? Mária. Aká? Matka Ježišova. Kto vás svetoval? Ja som mu nechcel svetovať! Ty zaknutý! Pani s pláčom volala na políciu, že jej susedka kradne drevo. Prešetriť ide stražmajster Kiko Raj a nadporučík Leo Gurgoš. Ty jak sebe prišla na môj pozemok z dovolenia zobrať dreva? Čo sa tu deje? Počúvate, pani policajti, tota kraňoška prišla na cudzí môj pozemok a zobrala dreva. Je to tak slečná? Nie, však to drevo moje, včera som kúpila. Neklam! Povedz pravdu, že aj pred čverom si zobrala dreva! Pani, ukľudnite sa! No, ja tu dobre čakám, no vyriešte! Nekriž na mňa! Ako sa stalo? Ja som prišla, bo bolo hľúk. Ja som prišla na, ráno na okno a ona kradla dreva! A ja som to počula, ja som videla na svoje oči! Že ona ukradla moje dreva. Ale čo ty tu klameš? Hovor pravdu. Akú pravdu musím tebe povedať? Ukludnite sa. Pani, poďte so mnou. Ale nechytajte ma. No povedzte mi pravdu, ako to bolo. Tak ako tam tá černoška vám hovorila. Jadujte sa pekne. Pán policajt, ja neklamem. Ja musím prisahať, že ona zobrala toto dreva a ukradla. Pani, slečna sa priznala. Ja som toto vedela, že si ukradla! Hej, ja ťa zabijem! Celú nás som nespala, paj ruka, nohy som zamrzla! Dochyži! Posaž sa, krava! Žena s plačom volala na políciu, že jej muž chce spáchať samovraždu. Prešetriť ide dvojica, podporučitka Klára Hnusná a strážmajster David Sklesl. Ja som dobre, počula si! Čo sa tu deje? Môj muž sa chce zabiť! Čo ste, si chopa? Chcete sa zabiť? To moja vec! Hej, na mňa nekryš, popojď zece na delenie! Ukludni sa, a ty poď! Ja ho sa chce zabiť! A vy ste mu čo? Ja som jeho žena! On si myslí, že som ho podviedla. Prečo sa chcete zabiť? Moja žena ma podviedla. A s kým? S mojim kocírom. Poďte za mnou. Hej, neberieš ty drogy. Ja drogy neberiem. Toto ma sa povedla, to čula. Hej. Čo si za oddelanie? To čula, čula, mi to čula, hej. Kolega, nechaj o mne. Tak čo ty ženy biješ, čo si psychopat? Ešte ma môj muž nikdy v živote ma neudrel. A ona ma povedla! No, no, nekrič, ja som ťa upozorňovala. A vy poďte za mňa. Zober ho na oddelenie! A ty nie, ne? Taký muž? Taký máš muž za náš! Vy nie ste palcajka, vy ste zviera! Čo na mňa kričíte? Aj, daj ty ide na oddelenie! Vina, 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 dajte, a ja umrem, oh.